trénera. Pýtanie za vás. Čo vy o Spartaku a o celkovo Slovensku futbale? Ako poznáte Spartak, ako je myšlenie vašeho slovenského futbalu? Dve utrnice. Poďme dva zápasy Spartaku. Drago mi je da ima dosta mladih igrača koji su ponikli u školi Spartaka. Sješio sam se, že sam vidio tu mladih igrača koji su vnikli u Spartakove škole. A ja sam poznat kao čovjek koji pruža šansu mladima i voli mlade igrače. A ja sam znam jako trener dolu, že chcem s mladimi pracovat, a forse mladih igrača. Međutim, te mlade igrače na trenu neko treba da vodi. Tih mladih igračov na terenje nekto musí usmerňovať, a vidím vodca. A za to će biti zadužen i stari igrač. Tako da ćemo se truditi da napravimo jednu finu kombinaciju starih i mladih igrača. A za to budu zadluženi starši igrači, ktorí musíme spraviti takvu kombinaciju, aby starši a mladši to fungovali ako jedan celo dobi. Ali, koliko sam razumeo predsjednika, on i ja imamo cilj, Spartak ima cilj da bude prvi ove godine. A koliko sam razumeo prezidenta, moj cilj je da bi Spartak konečno zaslužio titulu majstra slovenskega tata. Ali još važnije od toga da igrači imaju taj cilj. Ali još je važnije se to što trebamo spraviti takvu motivaciju igračova da igrači imali ten cilj. Jer svi mi koji smo ovdje, i vi i mi, moramo da budemo u službi. Svi koji su prijavni, a i s te strane, a i s te strane, a i ostatni okolo klubu musija biti pripraveni, že musia pomôcť hráčom, aby ten výkon dali. Jer oni sú tí, ktorí sú hlavní, a my sme tu samo pomôcť. Oni sú tí, ktorí sú hlavní v túto, a my sme tí, ktorí máme to umožniť. Ima dosta sličnosti između srpskog i slovenskog što se tiče nekih tehničkih detalja. Je to dosta bodov, ktoré sú v srpskom slovenskom podľa, sa tiže ľudských stvar, tehničkých vecí. I nadam sa, ćemo uspieť da napravimo dobru kombináciu te dve škole i da a dúfam, že spravím dobrú kombináciu tých dvoch škôl, znači juhoslovanskej a slovenskej. I da na kraju my budeme tí, ktorí ćemo sa radovať. A na konci, že budeme my tí, ktorí sa budeme na konci majstrovstiev radovať. Ale put je dlh. Ale cesta je dlhá. Biče i gore i dole. Bude horka, dolga. Ale tako je to život. Ale tak je to v živote. Vede si trénera aj nejakých vlastných hráčov, ktoré sú vytipované? Dali si tréner slovenský menke do svojich hráče, i koje ste vy odabrali, i vy ako tam nie sú? Svakako da ćemo razgovarať o tome. Budeme rozprávať sa o tých vecach. Ali ja nisam trener koji vodi svoje hráče sa sobom. Ale nisam typ trénera, ktorý dovádza svojich hráčov do sebou. Trudit ćemo se da dovedemo prava pojačanja i bolji igrače nego što imamo sad, ako ih budemo našli. Ak najdeme, tak dovedeme len takve igrača, ktorý nam bude posilo, a musí biti to naozaj posilo pre tento kader, a lepši ako to imamo teraz. Jer kažem, meni bi puno srce bilo ako bi ova deca koje je ima ovde, iz Trnave. Puno srce, kad bi tieto chalani, mladí chalani, ktorí sú tu okolo Spartaku, alebo sú Spartaku, že sa uficia tej práci s ním. Ako oni budú postali igrači, jer niko ne može da voli svoj klub više nego navijači i deca koje sú tu odrasli. Že ak by oni postali prave hviezdy a stabilní hráči Spartaku, že nikto nemôže viac chcieť Spartak ako oni, ktorí toto odrasli. Môžem patriť pokojníka na pána Bahulu. Predpokladám, že pán Garnerovič mal vo svojej zmluve aj nejaké podmienky, čo sa týka obmeny, alebo istej obmeny hráčskeho kádra, spravenie kádra. Je vedenie Spartaka pripravené splniť tie podmienky, zainvestovať trošku peniazy? Určite na titul, na ten cieľ, ktorý sme si dali, nepôjdeme s tým istým kádrom, ktorý tu je. My sme pripravení aj na prestupy kvalitných hráčov z hľadiska finančnej pripravenosti. Každý jeden prestup, každý jeden príchod hráča, nemusí to byť prestup, môže to byť hosťovanie, aj bude konzultovaný a bude vyslovený iba jeho želaním. A klub je pripravený samozrejme na skvalitnenie hráčov. Hráčskeho kádra.